Čaute ľudia, ja som Jaro z Varenia pre chlapov a dnes budem robiť bravčové karé na horčicovej omáčke. Takže umyté karé osuším. A tieto škaredé tukové vrstvy z neho poodrezávam. No a teraz karé narežem na plátky široké asi 2 cm. Plátky karé jemne naklepem rukou. Plátky bravčového karé som osolil a okorenil z oboch strán. A osolené a okorenené plátky som posypal trochou hladkej múky. Do rozohriatej pánvice som dal trochu repkového oleja. A keď bol olej dostatočne rozohriatý, dal som do pánvice pripravené kúsky mäsa, ktoré som opiekol z oboch strán, aby sa zatiahli. Zatiahnuté mäso som odložil na tanier. Do výpeku som pridal nakrájanú domácu údenú slaninku a nechal som z nej vyšpariť tuk. Keď som mal zo slaninky vyškvarenej dostatok masti, pridal som nakrájanú cibuľu,
ktorú som orestoval do sklovita. Cibuľu mám orestovanú a teraz do pánvice pridám smotanu na šľahanie. Ďalej som do pánvice prilial mäsový vývar a všetko som nechal jemne prevariť. Nakoniec som pridal 2 polievkové lyžice plnotučnej horčice a nechal som ju so smotanou ešte asi minútku povariť. Nezabudnite horčicovú omáčku ochutnať a dochutiť soľou a čerstvo namletým korením 4 farieb podľa vašej chuti. Zatiahnuté kúsky bravčového karé som rozložil na plech na pečenie. A potom som plátky bravčového karé zalial pripravenou horčicovou omáčkou. Plech som zakryl alobalom. Nezabudnite, že alobal musí byť uložený lesklou stranou nadol. Plech s mäsom som dal do rúry rozohriatej na 180 stupňov Celzia a nechal som ho piecť najprv 45 minút. Po 3/4 hodine som plech s mäsom vybral z rúry a odstránil som z neho alobal. No a samozrejme musím aj vyskúšať, či už je mäso mäkké. Mäso som vrátil do rúry stále rozohriatej na 180 stupňov Celzia a nechal som ho zapekať ešte 15 minút. Po 15 minútach je mäso krásne zapečené, no a ešte ho idem ochutnať a skúsiť, či je dostatočne mäkké. Všetko mám hotové a ako prílohu som pripravil varenú ryžu a tak k nej môžem na tanier naložiť bravčové karé a samozrejme všetko preliať horčicovou omáčkou.
Ak sa rozhodnete pripraviť bravčové karé s horčicovou omáčkou podľa tohto videa, dajte mi prosím vedieť, ako sa vám podarilo. No a nakoniec, ako vždy, vám zaželám už iba dobrú chuť.